Ahojte, volám sa Tomáš a dnes si predstavíme ľahkobundu Neutrumbeja od Viagodu. Neutrumbeja je ľahká bunda klasického stylu, ideálna na teplé prechodné obdobia alebo sychavé letné dni. Základ bundy tvorí 100% bavlna, vnútornú počievku rukávu a kapucňu 100% polyester. Bunda má dokopy 5 veciek, 2 nápesné, 2 nad pásom a jedno vnútorné na ľavej strane. Zapínanie je kombinované, zips doplňajú kovové cvoky pre rýchle odopínanie. Rukávy majú na zápestí 2 gombíky, vďaka ktorým si ich utiahnete podľa potreby. Z hornej strany je rukáv predložený do tvaru trojuholníka. Dá sa zarovnať kovovým cvokom na hornej strane zápestia. Ide o odkaz na bundy typu M65 používané počas vojny vo Vietname. Väčšinou odlepšie chráni chrbát ruky od vysokej trávy, dažďa či počas jazdy na motorke. Na spodnej strane bundy pod krížami je rásporok s kovým cvokom pre pohodlnejšie sedenie. Vzadu na lopatkách je podobná úprava, Neutrumbeja vďaka nej umožňuje ramená väčší rozsah. Bunda je tak pri strelbe či jazde na klasickej motorke oveľa pohodlnejšie. Límec je zdvihnutý, skrylok je krk od vetra. Skováva jednoduchú polyesterovú kapucňu. Tá sa najlepšie nosí natiahnutá na klobúku typu bundy či na šiltovke. Bundu doplňajú štýlové nášivky, gombíky z logo Viagod, nájemníky a vetriací otvor v podpazuši. Môžete si vybrať medzi kaky zelenou alebo čiernou klasikou. Neutrumbeja je elegantná pánska bunda z príjemného materiálu, ktorá by nemala chýbať vo vašom šatníku. Ak ste klasik, máte radi military, ale chcete civilnejší dizajn, je to pre vás ideálna voľba. Dúfame, že sa vám toto video páčilo a ďakujeme za jeho sledovanie. V prípade akýchkoľvek otázok píšte do komentárov alebo sa zastavte na našej predajni v Nitre na Bratislavskej 21. Aby vám nič neuniklo, dajte follow a sledujte nás i na ostatných sociálnych sieťach. Čaute.